pirát. Chlapi, tu máte to Lambo. Aha, Separ došiel. Svalúch, vieš, čo máš robiť? Jasné, šéfko, idem na vec. Separ, počúvaj, idem to len omáknuť, lebo nejako sa nám to nezdá. Robíš si zo mňa Ty Rakel to je investícia na celý život, ty tak ma tu neskúšaj nasrať, lebo dostaješ ty buzerant. No to sa ešte uvidí. No tak ako môžem vidieť, tak elektróny sú úplne na sračku, kámo, je to doškravané ako hovado. Tu naďalej vidím mrdzu, práve úplne na úplne na a tieto blatníky, kámo, to čo si s nimi robil? To čo si driftoval na tom, či čo? Či si chodil rally? To je úplne na To je úplne na A to nám chceš predať? Ešte jedno slovo, ty kuklatá p***na. A tak ťa rozoberem, že ťa ani títo dvaja ti nedajú dokopy. No, Mojko zase je troška v kľude, lebo dostaneš 22 po k***te, hej? Viete čo, takto, ja sa idem na to pomoziť a uvidíme. Čo s tým je? Čo s tým je? Čo s tým je? Použi gravitačku. Ešte, že máme také výmoženosti. Viete čo, buzny, vyfajčite mi kár, nechce sa mi to tu nariešiť. Nehajte si to a ja idem do piči. Športový režim, idem si ločkou 200 cez mesto. Tak, to bola rýchla kúpa. Kurva, zabudol som si pýtať autogram. Nebojte sa, šéfko, veď takých vám zožediem 100, ale máme aspoň Lambo. Oh yeah!